Počkaj, no, plná. Dobre. Pódium patrí Haruj. Oslnená našim projektorom. Čo by si nám povedala teda, aký máš pocit z tohto tvojho vystúpenia? Dal si to dobre? No, viac menej. A čo by na to povedala Rytmus? Že som to zabila, nie? Si zabil? Dobre. Teraz by som poprosil chlapcov, nech to vypnú, nech mi to nesvieti do očí. Lebo že ja začínam byť oslnený. A dáme priestor aj ostatným dievčatám. Nech sa ešte predvedú tu v rámci tejto našej skvelej súťaže. A potom vo finále budeme hodnotiť vašim hlasitým potleskom a našim odborným názvom poroty to, ktorá z nich troch je viac Miss Anime a ktorá je iba tak druhá Miss Anime. No máme to dobre, bude iba Miss, Vice-Miss a druhá Vice-Miss, všetky vyhrajú, takže super. Dobre, takže babi, priestor je váš. Pripravili ste si pre nás niečo úžasné? Druhý mikrofón a idete do toho. Kivik, ty teraz najprv posledný pre teba. Ja sa teraz dosť hanbím niečo povedať po Karminom vystúpení, ale bola fakt super.